Musíte robiť takto hluk. Prepáčte. Nemôžete ho nechať trošičku oddychnúť? Jediný tu skutočne pracuje. Aha. Prosím, polícia. Dobrý deň, mama. Nie, nebol som doma. Akože tam nie je? Čo, ako ukradli babičku? Nič nerob. Ja sa ozvem. Urna. Pero, to nie je tá urna, bože. On zobral babičku, aby do nej volili.